Ahojte. Takže aj napriek negatívnym komentárom, ktoré sa vyskytli pri príspevku pri ľuďoch, ktorí vlastne potrebujú pomoc, pretože sú v núdzi, sme sa rozhodli, že im ideme pomôcť. Toto je Evka, ahojte, točka s veľkým srdcom. Celá naša pomoc vlastne spočíva v tom, že tým ľuďom dáme to, čo najviac potrebujú. A to, čo my normálni ľudia považujeme za úplný štandard a samozrejmosť, a pre nich je to niečo nepredstaviteľné. Ako som už spomínala, pani má choré nohy a vlastne nevie chodiť, nevie ani stať. Takže pre ňu najväčšou pomocou bude invalidný vozík, ktorý darovali dobrí ľudia z Bratislavy, ktorí som bola včera vyzdvihnúť. Je to od pána Laca, ďakujem veľmi, pretože je to naozaj skutočne veľká pomoc. Hlavne pre tú pani, myslím si, že ho to poteší teda. Nakoľko sa blíži už chladnejšie obdobie, máme október momentálne. Koľko máme stupňov? 12 stupňov, čiže dneska je ešte teplo, včera bolo chladnejšie. U nás bol 1 stupeň. Riňová. Takže vlastne máme teplejšie oblečenie, nejaké kabáty, svetre, deku, podložku vlastne, lebo ten vozík je kožený a v zime je to veľmi studené, čiže sme dokúpili ešte podložku pod vozík a nejakú deku, aby sa zabalili jej nohy. Že keď vlastne pôjdem v zime niekam, plus rukavice ja som zobrala čiapku, aby vlastne nebola jej zima vlastne na ruky, lebo sú tam aj také tie odrážatka na kolieska, že keď sa môže sa aj sama pohybovať, tak aby nebola zima z toho. Takisto máme jedlo, máme kopec jedla, čo sa veľmi teším. Naozaj ľudia chceli pomôcť a nezištne a sami sa obracali na nás, že chcú pomôcť týmto ľuďom. Máme hygienické potreby, toaletný papier, nejaké umývacie prostriedky, šponky. Ani sama neviem, čo všetko v tých taškách ešte je. Fakt, ľudia sú úžasní, hlavne to chytilo za srdcia ľudí z Bratislavy. Je pravda, že som to dávala aj na Bratislavské fórum. Ľudia, aby si pomáhali, prípadne darovali za poštovné. Včera som to obehala a najzaujímavejšie na tom všetkom je to, že darovali mi hlavne takí ľudia, ktorí sami majú buď malé deti, alebo sami na to nie sú najlepšie. A práve takí mi dávali najviac. A to ma veľmi teší a som z toho naozaj šťastná, že aj ľudia, ktorí majú toho málo, sú ochotní pomôcť druhým, ktorí majú ešte menej. Ja by som skôr povedala, že tí ľudia sú ešte prajenejší, pretože oni si uvedomujú, aká krehká je vlastne tá hranica, kedy sa človek môže naozaj dostať na hranicu chudoby. Áno, že fakt, kedy už začína chudoba a kedy začína už nejaká tá stredná cesta. Je to tenká čiara, veľmi tenká, hlavne na Slovensku. Takže momentálne sme za Veľkým Krtíšom, ideme ešte do materskej školy v Želovciach, kde pani učiteľky a pani riaditeľka tiež chcú prispieť nejakým jedlom, oblečením. A vidíme sa v slovenských ďarmotách. Ahojte. Ahojte. Daj tam to pekne. Dáš to tam? Tak sme v slovenských ďarmotách, odbočujeme na Iliášov. Čo je vlastne iba taká usadlosť, pár domčekov a opa, majú tu jamy. Takže blížime sa vlastne k cieľu našej cesty. Preboha. Toto. Takže tu by mala bývať naša pani.
Dobrý deň. Môžete? Nie, vyskúšam hneď nový. No pekne sa poďakuj. Ďakujem vám pekne. Tak o 100-krát pôjde lepšie, pravda, že? O 100-krát bude lepšie. A čo tvrdí, že môžem stať? Prečo by nie, keď na kolobečku? Treba ísť pásku, tak ten, Netreba pásku. ako by nie. A čo, spadne? Tak zase rýchlo nechodím. A keď noci pôjde, Tak zase rýchlo nechodím. Máme aj reflexnú vestu, že sa vám dala na vozík, keď pôjdete. Lebo sme počuli, že chodíte bez vesty. No. To sa nesmie. No, vás môžu zraziť a to je veľmi nebezpečné. Áno, vedu mám toľko pekných. A dám ti a vesku. A mám pre vás nejakú jedno. Chceli by sme to zložiť. Nemám taký bordel, ako som mal. Na oblečenie, nejaký kabát, svetler. Ďakujem za to. Odchádzame z Iliášova. Odovzdali sme, čo sme mali. Ľuďom to spravilo radosť. Naozaj tak konečne sa môže premiestňovať. To pre ňu určite obrovská pomoc. Určite aj potraviny potešia, aspoň ušetria nejakú korunu a môžu ísť aspoň autobusom. A neviem, som plná pocitová dojmov z tohto stretnutia, pretože niečo také človek ani nechce vidieť, takú biedu. A tak vlastne odchádzame plné pocitov, zahriaté pri srdci a týmto vlastne chcem odkázať aj všetkým ľuďom, ktorí písali tie negatívne komentáre a že týmto ľuďom by nepomohli. Že vyskúšajte to, aké to je pomôcť niekomu a tá radosť, ktorá sa potom objaví v jeho očiach, to je na nezaplatenie. Áno, tie slova ďakujem majú úplne inú príchuť, ako keď pomôžete niekomu inému. Pretože naozaj tí ľudia, ktorí žijú v biede, berú tú pomoc úplne inak. A môžeme povedať aj vám tým ostatným, ktorí ste kritizovali tohto pána, je naozaj vidieť, že ju má rád a že sa o ňu naozaj stará. A robí všetko preto, aby jej zabezpečil, čo sa dá, čo je v jeho moci. Nie je toho veľa, ale naozaj snaží sa, ako vie. Aj keď možno niečo ukradol, v minulosti sa niečo vyskytlo, bolo to vždy len za účelom toho, aby mali čo jesť. A to si myslím, že to by spravil každý, keby že na pokraji biedy nemal by ráno dať čo do úst, že by proste išiel a spravil to. Pani má 55 rokov, ten muž má 43. Žijú v dome bez vody a bez elektriky. Ten muž sa o ňu stará. Ja môžem povedať aj, určite to bude vidno aj na videu, tá žena je čistá. Ona má umyté vlasy. Ten muž ju nosí na rukách, on jej chystá jedlo, on ju umýva, on ju nosí na potrebu. On je v úvodzovkách na nej zavesený 24 hodín denne. Veľa bielých ľudí by takéhoto človeka dali vlastne do domova sociálnych služieb a dôchodcov, pretože ten človek je očividne na príťaž. Áno. A úžasné je to, že ten človek sa o ňu stará. A myslím si, že takto nejako by mala láska vyzerať. Áno. Bola by som rada, keby že aj ja takého niekoho mám, keď budem stará a chorá, že sa takto nebude starať. A môžem ešte povedať to, že aj keď toto cigáni mali vnútri čistúčko, naozaj všetko bolo čisté a poriadené v rámci svojich možností. Skromné, ale čisté. Čo sa nevidí často, pretože boli tam aj iné rodiny, ktoré bývali hneď vedľa, mali dvor zaprataný hlúpostiami a smetím a ten malý dvorček, čo tam mali pred tými svojimi dverami, bol čistý. A mali tam psíka na reťazi. Ten nebehal, nechcel nás pohrísť.
ale to mali super. čisto. Jednoducho to je šokujúce, ale je to tak. Takže vlastne ja si myslím, že sa už môžeme rozlúčiť. Naša úloha je splnená. A Robili sme, čo sme Všetkých mohli. vás pozdravujeme. Ďakujeme každému, kto sa podielal na tejto pomoci. Nech či to bolo vrecko rýží, alebo to bol nákup za 50 €, či to bol vozík, či bolo to čokoľvek. Ešte raz ďakujem, naozaj ďakujem, doručili sme to, kam sme to mali a naša práca zatiaľ skončila. Ďakujem. majte sa pekne. Ahojte, ďakujem.